Pán riaditeľ, hala Elan tu v Novom meste praská vo švíkoch nielen na planši, ale aj v hľadisku. Kým by som to zrátal, tie krajiny a tých účastníkov, to by dlho trvalo, ale ty nám pomôžeš, tak ťa prosíme prezrať nejaké čísla. No, musím, lebo ja ich musím vedieť, až by sa to ťažko organizovalo. Nový rekord krajín, 48, skoro 50, doteraz bol rekord 42, čiže to je dosť veľký nárast a mohli ste to vidieť aj v tom, že pribudol už druhý rad zástav, čo je fajn, čo sa tešíme. Ďalšie dva rekordy sú v tej účasti, lebo v kordistoch chlapcov sme mali 280, čo ešte sme nemali a rovnako veľká účasť porovnateľná je táto dneska chlapcov, ktorých je vyše 200 vo florete. Treba ešte dodať, to sú to je v podstate najväčší turnaj na svete ako oficiálny z hľadiska Medzinárodnej Šermiarskej federácie. Tých dievčat, ešte aby sme na ne nezabudli, tých je koľko? Tých je 153, čo je tiež veľmi pekné, je to najväčší určite z tých ostatných turnajov, ale u nás bol rekord, myslím, v Ladi sa myslím, že bolo 158. Takže pár dievčat teraz tam do toho rekordu chýba, ale je to dobre. Teraz vám trošku šermiarom prihrajem polievočku. Bratislava naozaj vie zorganizovať takéto akcie, ako je Svetový pohár. Lebo vidím, že všetko klape na úrovni. Ďakujem za prihriatú polievku. Je to pravda. V podstate tá účasť, my nemusíme nič rozprávať, ani nejak seba chváliť, to nemá ani zmysel. Ale je fakt, že sa nám podarilo tie skúsenosti za mnoho rokov, veď toto je 40. ročník už, tak zúročiť, že to organizujeme takým spôsobom, že tie krajiny sem prichádzajú. A je tam naozaj jedna taká zaujímavosť, ktorá sa dá overiť, že som si to nevymyslel. Bratislava je jediné miesto, kde sa všetci najlepší stretnú a potom až na majstrovstvá sveta. Lebo z taktických dôvodov sa obchádzajú. A neviem, na niektorý ďalší sveťák neprídu Rusy. Ďalší vynechajú Američania, lebo nemajú záujem sa konfrontovať pravidelne, ale raz za čas áno. A oni si všetci vybrali Bratislavu kvôli tomu, že tá organizácia sa im páči, povedali oni, nie ja. A teda dôkaz je, sú tu všetci. Naozaj ešte raz klobúk dolu, ja viem, že máte ako organizačný výbor veľmi veľa tých povinností, ale mohli by ste si nájsť čas aj trošku na to, čo sme mali možnosť, vidíte tváričky šermiarok, no kľudne by ste mohli robiť misku tu v Bratislave, popri tomto. Videl som takúto súťaž, ale to bolo vo Venezuele, kde sú na to, myslím, že veľmi zvyknutí. Tam dokonca sa pamätám, to boli majstrovstvá sveta mladých, kde bola šermiarka vyhlásená, ktorá to, Talianka to vyhrala. Dneska je to veľká reprezentantka, Di Francesca, jedna z najlepších na svete. A okrem toho ceny odovzdávalo vždycky 7 misiek Venezueli. My zatiaľ teda takéto ambície nemáme a máš pravdu, organizačne obával sa, že toto už by sme asi niecelkom zvládli. Hoci máme pekné baby na Slovensku, určite, určite. Henrik, kolotoč Svetového pohára sa nikdy nezastaví, ale zastavil sa teraz v Bratislave. Tebe osobne, ako sa zatiaľ darí? Zatiaľ, no, kolo som odčermoval, tak povediac, zlé, lebo vyhral som iba dva. A potom prvá eliminácia, to bolo v pohode, ľahko som zdolal Belgičana. Ale druhá eliminácia, som išiel s Talianom a 5-4 som prehral. No, tak škoda o ten jeden bodík, ale však Taliansko patrí medzi svetovú veľmoc, čo sa týka šermu a vôbec. A teraz sme pri tom, ktoré sú tu tie krajiny, že ktoré tak najviac ovládajú ten rebríček Svetového pohára? Teraz Američania, Taliani a Francúzi, to určite a Rusy, samozrejme. A Nemci sú, a Poliaci sú dobrí. A no, tieto sú šermiarské veľmoci. Ty ako reprezentant hrdej krajiny Slovenska, kam radíš tie naše nádeje a samozrejme aj teba, že kde sa tak umiestňujete v tom svetovom pohári? No máme aj lepšie, aj horšie výsledky. Stále je niekto, kto priniesie nejaké výsledky lepšie. Ale dá sa súťažiť a poraziť asi každého. Ako sa dá aj prehrať s každým. Áno, áno. To som cítil aj na vlastnej kože. No, na samom deň je zase prvý raz v Bratislavi. V Bratislave som poprvýkrát a ešte som si nič nestihla pozrieť, stále sme totiž v hale. Ale určite si čas nájdem, lebo máte krásne mesto, ktoré sa každému musí páčiť. Bezumno prosto.
Turnaj je organizovaný vynikajúco. Je tu veľa ľudí, veľa národov, ktoré prišli reprezentovať svoju vlast do Bratislavy. A keďže tu máme koniec roka, môžeme smelo skonštatovať, že nielen Nové Mesto, ale aj Bratislava, čo sa týka športu, zažila tu v hale Elán najväčší športový sviatok roku 2015. Miro Mihalík, Televízia Bratislava.